Dnes si spolu pripravíme pre niekoho možno netradičné jedlo, ale je to demikát s pažitkou. Postupne pridávame bobkový list, mleté čierne korenie, soľ, mletú rastcu a nakoniec pridáme papriku. Papriku už nesmažíme, ale hneď zalievame horúcou vodou. Pridáme na kocky pokrájané zemiaky, ktoré neskôr rozmixujeme. Takisto rozmixujeme aj smotanu s brinzou. Smotanu s brinzou vlejeme do polievky a vytvoríme tým hustú polievku, ktorú ešte trošku povaríme. Prajem vám dobrú chuť.